Vykvakľa. Do piče! Počkaj. Posúkaj to. Ale je to celé. No už vám to celkom ide. Ja by som tam dala asi ešte drevo. No. Z tejto strany. A? To je majster na oheň? To mám tak. Tienky kláne tam dali, rýchlo. Kurva. Fúkaj do piče, fúkaj. Au. To natáčaš? Hej. Fasa, ja som byl na YouTube. Si posunú nejaké domáce video. Miechoty do piči. Jožo Pročko pokúša. Tak to bolo kus od veci. Fúkaj! Ježiš! Poriadne. Nikotín do piči. Rýchlo, fúkaj! Rýchlo, ešte. Poďme všetci fúkať. Musíš pomaly a silno. A dlho. Ja daj si kvíz obhorí z druhej strany. Ešte. Nie, pomôcť. Ty bože. Klady, máš nožík? Nemám nožík. Peťo má nožík. No, tak sa doplňajte, to je dobré. Klady, nelez do záberu. Klady, ale pomaly, nie, že to zničíš. No, by to mohlo horieť. Ale asi prakticky nie. Tak uvidíme. No fúkaj, Marek, rýchlo. Ako sa teraz cítite? Fúkaj! Hlava už jak piči. Poďme fúkať. Nie, ja nejdem fúkať. Aké máte pocity? Na piču. No, myslím, že to asi nebude horieť. Choď bližšie k tomu, bo nedá sa približať, neviem prečo to natáča. Počkaj. Usmej sa. Nemáte nikto noviny? Nie. Úplne kokot. Ale som nosila časopis, dneska som ho vybrala. Na polička si videla chuja. A už som ho asi mesiac mala v taške. Čo sa postavím tam, kde ide dym? Veľmi vysoko je to drevo. Tiež som toho názoru. To je komínik radšej, a nie pyramídu. No, teraz. Podľa mňa, no, dobre, nič, som ticho. No, už sa to začína podobať. Hor, kurva, hor! Piča pojebaná. Dobre, už by sme to mohli stopnúť, lebo potom nevyjde ani na fotky pamäť. No, s tým.